ďakujem. Dámy, dovolte, aby ste teda, milé dámy, vitajte. Sledujte, ako sa krásne obliekli. Väčšinou prevláda červená a ružová. Sú tu dve modré. U tých mužov, ak ste si všimli, väčšinou majú čierne plavky. A to preto, lebo my muži sme takí, že si všetko zagebríme, tak radšej čierne, na čiernom nič nevidí. No ale poďme k dámam. Číslo 80 má dnes Miroslavka Kohutová, Eškaká, Banská Bystrica. Mirka, nech sa páči. 81, Janka Miháliková, Millennium Fitness. Ja si vytra, ne? Hej, dobre hovorím, lebo vtedy niekde Julo Karabino, že ja nespomeniem tú výtru, tak mám potom postartovať. 82, Alexandra Kočišová, opäť Millennium Fitness. 83, Marketka Vojtášková, Česká republika Fitness a Vepřerov. 85, Editka Nováková, Millennium Fitness, opäť Nitra. 87, Silvia Solárová, Eščaká, Banská Bystrica. Jirčo Špagátu. 89, Ingrid Zichová, Hela Žižina.